Ahoj, zdravím vás na Jamstage a som moc rád, že som si dnes mohol konečne zahrať na tohto malého fešaka od Mesa Boogie, je to Mini Rectifier 25 a je to jeden z najnovších zosilovačov, ktoré vyšli z dielne Messi. Už podľa názvu je jasné, že predlohou tomuto zosilovaču bol klasický Mesa Boogie Rectifier, ktorý tvorí jeden zo základných pilierov celého portfólia Mesa Boogie. Hneď na prvý pohľad je veľkou výhodou malý rozmer a nízka váha, je to nejakých 5,44 kg, ale nás asi skôr bude zaujímať tá nízka vatáž. Zosilovač funguje v tomto smere v dvoch modoch, a síce 25 W a 10 W. Tento režim môžete prepínať jak na čistom kanáli, tak i na skreslenom kanáli. Asi ani nemá moc zmysel predstavovať tie ovládacie prvky, jelikož sú prakticky stejné ako u Rectifieru a všetci ich poznáte. Akurát teda si povieme, že jak čistý, tak skreslený kanál je schopný operovať v dvoch režimoch. U čistého sú to režimy Clean a Pushed a u skresleného sú to režimy Vintage a Modern. Takže tu vidíme dva výstupy pre reproduktory, máme variantu 8 ohmov aj 4 ohmy, je tu efektová smyčka, u ktorej môžete využiť taktiež mod Hard Bypass. Čo sa týka lamp, tak v koncovej sekcii máme 2x EL84 a v preampu je 5 lamp 12 a X7. We'll be right back.